Čo sa týka zápasu, ten sa hodnotí samozrejme veľmi dobre, nakoľko sme teda vyhrali. Vždy sa to hodnotí to pozitívne. Som veľmi rád, že chalani podali takýto výkon, nakoľko sme za tento týždeň odohrali, dá sa povedať, 3 extra ťažké zápasy Nemšovej s Porubou a obával som sa toho, že dnes tá únava bude najväčšia a že tí chalani nebudú vládať, ale pravý opak, čo som veľmi šťastný. Stankovce boli silnejšie na lopte, čo je určite pravda, ale my sme mali taktiku jasne postavenú. Ja som povedal, že musíme byť kompaktní, musíme hrať jednoducho, čakať na svoju chvíľu, trpezlivý. A tie chvíle prišli, kedy samozrejme vynikajúco sa nám utrhol Juro Beňo, dal 2 krásne góly, pred koncom mohol dať na 3-0 a v prvom počase nám aj Zubo pomohol, pochytal vlastne tie najdôležitejšie také veci. Do druhého polčasu sme išli s tým, že som chalanov upozorňoval na to, že 2-0 je výsledok klamlivý veľmi, lebo dostanete jeden gól a tá situácia už potom je úplne iná. Bojíte sa, prichádzajú chyby, stres, ale chalani to ustáli nejakým spôsobom. Dali sme tretí gól a už sa to nejakým spôsobom ukludnilo, aj keď sme dostali na 1-3, potom sme dali na 4-1, na 2-4, ale ja to hodnotím pozitívne, lebo chalani svojou bojovnosťou a taktickou hrou, čo sme si povedali, to aj plnili. Sme dneska modovali a zaslúžený výsledok pre mňa 4-2 určite.